vítajte na akcii Vianoce na fakulte, ktorá sa koná tu, na pôde Filozofickej fakulty v Atriu. Organizácia bola náročná? Ani nie, len tie posledné fofry také, že nestíhame, ale Dotko je super, takže aj všetci ostatní, takže super sme to zvládli. Ja som strašne spokojná, že tuto máme niečo takéto obzvláštnenie a aspoň nemusím byť na prednáške a čajček, všetko je super, takže ja som spokojná. Som nadšená, už niekoľko dní som sa tešila, kým tu budem s týmito ľuďmi, s týmto prostredím. Koľko sa toto rozhýbalo? Som hlavne spokojný s našimi organizátorkami a že dostali taký veľmi dobrý nápad, no. Takéto veci treba podporovať. Páči, týmto by sme radi prejavili veľkú vďaku pánovi dekanovi, teda dávame díky dekanovi a tešíme sa, lebo bola to taká nejaká anglická lektorka a trošku hovorila po slovensky a bola zlatá, pýtal sa nás, či je toto akoby tradícia. A sme jej povedali, že to prvýkrát a ona sa z toho hrozne tešila, aj my sa z toho tešíme. Super, je to super, príjemná atmosféra. Spolužiaci, vínko, čaj. Páči, chutí a tak. Je to žlté. A ešte musím otestovať určite červené. Je to tu estetické.